Nie je veľa pilotov, ktorí by sa po ťažkom zranení vrátili naspäť do boja. Ani veľa takých, ktorí by bránili svoju vlast ďalej už po dávno prehratej bitke. Dnes si povieme príbeh o vytrvalosti a nezlomnej vôli jedného z najlepších japonských stíhacích pilotov druhej svetovej vojny. Roztočte vrtule, ideme na to. Saburo Sakai sa narodil ako jeden zo 7 detí 26. augusta 1916 v dedinke Nishioka na ostrove Kyushu v Japonsku. Jeho farmárska rodina bola jednou z najchudobnejších v dedinke, no boli zároveň priamymi potomkami samurajov. No v týchto časoch to už veľa neznamenalo, keďže v 19. storočí bol v Japonsku zrušený kastový systém. V roku 1929 sa presťahoval do Tokia za štúdiom, býval u strýka, no škola nebola zrovna to, čo by ho naplňalo. Po sérii neúspechov v škole sa v máji 1933 prihlásil k japonskému cisárskému námorníctvu. Po 3 rokoch s vidinou postupu sa necháva preložiť k námornému letectvu. S výcvikom začína v marci 1937. Počas výcviku prekvapí svojich inštruktorov prirodzeným talentom skupinového lietania a intuíciou. Inštruktori sa v poslednej fáze výcviku jednoznačne zhodujú. Tento muž sa narodil za riadiacou pákou. Školu ukončí v septembri 1937 ako najlepší žiak ročníku. Saburové záznamy o zostreloch sa začínajú plniť a v rokoch 1939 až 40 už bol Sakai preškolený a presedlal na najmodernejšiu stíhačku A6M2.0. Pri zrode lietadla A6M2 stal šéf-konštruktér spoločnosti Mitsubishi Jiro Horikoshi. A6M2.0 Sen model 21 alebo Zeke podľa krycieho označenia spojeneckých stíhačiek bol vynikajúci na vojnu v Tichomorí. Bol dobre konštruovaný a ľahko sa udržiaval. Hlavnou myšlienkou Zera bola ľahká konštrukcia na úsporu hmotnosti a zvýšenie výkonu. Jirové revolučné použitie hladkého nitovania plechov zvýšilo aerodynamické vlastnosti Zera natoľko, že stroj prechádzal vzduchom ohromnou ľahkosťou. Vo výzbroji malo Zero iba 60 nábojov na 20 mm kanón a 500 nábojov pre každý z dvoch 7,7 mm gulometov. Malé množstvo nábojov tak znamenalo, že piloti museli byť presní strelci. 14-valcový hviezdicový vzduchom chladený motor Nakajima Sakae 12 s výkonom vyše 1000 koní poháňal 2500 kg stíhačku rýchlosťou 530 km za hodinu. Jeho stúpavosť skoro 16 metrov za sekundu bola na tú dobu úžasná. Mnohí spojeneckí piloti boli šokovaní, keď videli jeho schopnosť zatáčať. Zero však pre svoj dolet, manévrovateľnosť a rýchlosť obetovalo svoju odolnosť. Jediný projektil stačil na to, aby sa vznietili jeho palivové nádrže. Pilota navyše nechránil žiadny pancier. Mnohí piloti si dokonca odstránili vysielačky, aby ešte viac zvýšili výkon odľahčením. A niektorí fungovali celkom dobre s ručnými signálmi v štýle Prvej svetovej vojny. Ľahká hmotnosť Zera však bránila rýchlemu strmhlavému letu. Saburo Sakai pôsobil v elitnej tajnanskej leteckej skupine japonského cisárskeho námorníctva v prvých rokoch druhej svetovej vojny. Tu si vytvoril bližší vzťah s dvoma pilotmi, Hiroyoshim Nishizavou a Toshiom Otom. Ak ste narazili na Sabura Sakaya, mali ste problém. Horšie však bolo, ak ste narazili na túto trojicu. Títo traja si totiž vyslúžili časom prezývku upratovacie trio. Názov pochádza z ich nezvyčajnej schopnosti vstúpiť do bojov neskôr a doraziť nepriateľské lietadlá, ktoré prežili skoršie útoky. Títo traja často vďaka svojej presnosti a agresivite zvrátili celý priebeh boja. Trio lietalo v roku 1942 prevažne nad Novou Gvineou a Šalamúnovými ostrovmi. Rýchlo si získalo slávu vďaka svojej koordinovanej taktike. Vďaka odvážnym manévrom a impozantnému počtu zabití, ktorých bolo cez 200, sa stali postrachom pre protivníka. Boli natoľko zohraní, že lietali ako jeden. Tomuto triu sa podarila jeden husársky kúsok. Trojica uskutočnila vopred naplánovanú leteckú akrobáciu deň po bitke nad spojeneckým letiskom v Port Moresby. Vykonali manévre, pri ktorých leteli v 3 slučkách v zovretej formácii. Tento manéver dokonca zopakovali aj po priblížení sa k Zemi. Austrálčania ohromení a pobavení prekvapivo nevystrelili z protilietadlovej obrany na 3 japonské SA. Nasledujúci deň preletel nad japonskou základňou spojenecký bombardér a zhodil v bedni odkaz. Ďakujeme za nádhernú ukážku akrobácie 3 vašich pilotov.
Prosím, odovzdajte im naše pozdravy a informujte ich, že na budúce, keď budú prelietať nad našim letiskom, pre nich pripravíme vrúcne privítanie. Hoci bol ich veliteľ po tomto incidente rozzúrený, Sakai a jeho partička toto rozhodnutie nikdy neulutovali. Nishizawa, považovaný za najprirodzenejšieho pilota z tejto trojice, pokračoval v lietaní až do roku 1944, keď zahynul po zostrelení na palube transportného lietadla. Ota padol v októbri 1942 počas misie. Sakai a rovnako ako ďalší japonskí piloti si do lietadla väčšinou nebrali padák, pretože sa to považovalo za prejav zbabelosti. 7. augusta 1942 dostalo 18 lietadiel Zero rozkaz zautočiť na Guadalcanal. Dolet z Rabaulu bol 560 míl, teda sotva v dosahu stíhačiek Zero. Sakai v tejto bitke zostreluje 3 F-4F Wildcat, no potom v diaľke objavil ďalších 8 nepriateľských lietadiel. Boli to strmhlavé bombardéry SBD Dauntless s naozaj horlivými zadnými gulometníkmi. Sakaiové Zero sa takto stáva terčom 16 gulometov. Napriek tomu Sakai zostreluje ďalšie 3 tieto lietadlá, kým ho črepiny nepriateľského projektilu netrafia do čela a zrania pravé oko. So zničenou a otrhnutou kabinou uniká preč. Letí 4 hodiny takmer 600 míl späť do Rabaulu. Jeho biely šál nasiakol krvou, potom ako si ho vtlačil do rany pod pilotnú prilbu. Jediné, čo drží Sakaia pri vedomí, je studený vzduch, ktorý mu veje priamo do tváre. Sotva vidí, no dokáže pristáť so svojím lietadlom. Keď pristál, jeho palivové nádrže boli úplne prázdne. Takto zranený ešte trval na tom, že podá hlásenie veliteľovi. Potom zasalutuje a odpadne. Vedomie znova nadobudne až v nemocnici po 3 prekonaných operáciách. Zranenie bolo veľmi vážne a Saburo oslepol na pravé oko. Kvôli zdravotným komplikáciám bol prevelený na administratívnu prácu, no jeho túžba znova lietať každým dňom rástla. Po mnohých neúspešných žiadostiach bol v roku 1944 prevelený na Iwo Jimu. Sakai sa tak mohol opäť vrátiť k lietaniu. Dňa 24. júna toho istého roku zostrelil počas stíhacej hliadky ďalšie 3 americké palubné stíhacie lietadlá Grumman F-6F Hellcat. No jeho zlý zrak ho dostával do problémov. Po boji v tento istý deň sa cestou späť priblížil k 15 lietadlám, ktoré považoval za svoju letku. No boli to opäť stíhačky amerického námorníctva. Počas tohto legendárneho kľúčkovania 20 minút unikal v daždi každému z 15 Hellcatov a dokázal sa im skryť v búrkovom mraku a vrátil sa na základňu nedotknutý. Misky váh sa vo vojne definitívne prevážili na jednu stranu. Japonsko muselo kapitulovať. Morálne zničený Sakai, zlomený prehrou svojej krajiny vo vojne a zároveň zdrvený skazou atomových bomb, túžil po poslednej odplate a osobne vystaviť účet americkým bombardérom a ich posádkam. Posledný bojový let uskutočnil tajne dňa 18. augusta 1945, 3 dni po japonskej kapitulácii. Saburo napriek uzemneniu stíhačov a vyslovenému zákazu lietať zo strany velenia nasadá spolu s najbližšími priateľmi pilotmi do svojho Zera. 14 stíhačiek Zero a trojica lietadiel N-1K2 Shidenkai útočí na jeden zo 4 ťažkých strategických bombardérov Consolidated B-32 Dominator. Výsledkom je ťažké poškodenie jedného z bombardérov. Niekoľko členov posádky je vážne ranených, pričom seržant Anthony Marchione neskôr počas spiatočného letu na Okinawu svojim zraneniam podľahne. Išlo o posledného padlého Američana v druhej svetovej vojne a jeho smrť viedla Američanov k požiadavke o okamžité odstránenie vrtúl zo všetkých zostávajúcich japonských lietadiel. Saburo Sakai bol spolu s ostatnými pilotmi, ktorí sa tohto letu zúčastnili, prísne potrestaní. Saburo Sakai zostrelil za svoju kariéru približne 64 nepriateľských lietadiel. Zúčastnil sa približne 200 leteckých bitiek nad Čínou, Filipínami, Tajvanom, Guadalcanalom, Lae a Surabajou. Za svoju činnosť však nezískal nikdy žiadne vyznamenanie. Naopak, za svoj nepovolený let po kapitulácii sa ocitol na čiernej listine americkej okupačnej správy. Američanmi a Japoncami bol označovaný za nebezpečného fanatika a po vojne mu bola odobratá penzia aj dôstojnícky meč. Nemohol vykonávať žiadnu verejnú funkciu a tak sa stiahol do úzadia, kde sa živil prevádzkovaním malej tlačiarne. Tá prosperovala a tak podporoval svojich verných kolegov z frontu aj po vojne. Prijal buddhizmus a zaprisahal sa, že už nikdy nezabije žiadneho živého tvora. V roku 1982 navštívil Spojené štáty,
kde sa stretol s bývalými protivníkmi vrátane Harolda Liu Jonesa, zadného strelca, ktorý ho 7. augusta 42 ťažko ranil počas bojového letu v oblasti Guadalcanálu. V roku 1957 vydal knižne svoje pamäti, ktoré vyšli aj v Spojených štátoch pod názvom Samuraj. Saburo Sakai skonal vo veku 84 rokov dňa 22. septembra 2000. Sakaiové zero je dodnes vystavené v Australian War Memorial Museum v Canberre, pretože o žiadne svoje zero nikdy neprišiel. Toto bol skutočný príbeh o jednom z najodvážnejších japonských leteckých S druhej svetovej vojny, obávaného a talentovaného ozajstného samuraja oblohy. Dúfam, že sa ti príbeh páčil, nezabudni dať like a odber. Letu zdar a vidíme sa na budúce.